Zdravím vás, pipíci. Vítajte vo fialovom svete plnom záhad a tajomstiev. Vstupte spolu so mnou do sveta, kde sa krížia detektívne zápletky, strašidelné príbehy a túžba po vedomostiach. Ste pripravení na objasnenie záhadného a prieskumne známého? Našim hlavným hosťom bude nekonečná záhada, na ktorú odpovede budete hľadať, dúfam, spoločne so mnou. Tak si nasadte sluchadlá a poďte si so mnou prejsť ďalšiu cestu plnú záhad, dobrodružstva a získaní nových vedomostí. Pozrime sa spolu na svet cez fialovú lupu. Pamätáš si, ako počítač kedysi nezačínal ikonomi na ploche, ale príkazom? Ako sa obrazovka pomaly osvietila a my sme netrpezlivo čumeli na načítaciu obrazovku, zatiaľ čo sa z disketovej mechaniky ozývalo to známe škrípanie? Boli to časy, keď bol každý pixel dobrodružstvom a každý zvuk mal svoju vlastnú dušu. Hry vtedy neboli o dokonalosti. Boli o fantázii, o túžbe uniknúť do sveta, ktorý sa zmestil na 1,44 MB. Začnime tam, kde sa zrodil fenomén. Rok 1980 a svet spoznáva Pac-Mana. Malý žltý kruh, ktorý jedol body a utekal pred duchmi. Jednoduchá pravidlá, žiadny príbeh, len čistý reflex a nekonečné kolá. Ale bola to revolúcia. Pac-Man sa stal symbolom celej éry, ikonou, ktorá definovala, čo znamená hrať. Pre mnohých z nás to bol prvý dotyk s herným svetom. Jednoduchý, chytlavý a nesmrteľný. O 9 rokov neskôr, v roku 1989, prichádza Prince of Persia. Jordan McNair, mladý vývojár, použil rotoskopiu, skutočné zábery pohybu, ktoré pretavil do hry. A zrazu postava vyzerala ako živá. Každý skok mohol byť tvoj posledný. Každá pasca mohla znamenať smrť. 60 minút, aby si zachránil princeznu. Bolo to napätie, presnosť, elegancia a pre mnohých aj kontakt s tým, čo v hre má znamenať umenie. Potom prichádza Prehistorik roku 1991 od Titus Interactive. Malý jaskinný muž, ktorý mlátil dinosaury kijakom a zbieral stejky väčšie než bol on sám. Svet bol farebný, vtipný a absurdný. Hra sa nebála byť bláznivá a práve preto bola tak dokonalá. O 2 roky neskôr vychádza Prehistorik 2, ešte plynulejšia a zábavnejšia verzia. A keď si ho prvýkrát spustil, cítil si, že herný svet už nikdy nebude len černo-biely. V tom istom roku, 1991, vzniká aj Supaplex. Norská logická klasika. Oranžová guľka Murphy sa preháňala labyrintom, zbierala čipy, vyhýbala sa výbušným kameňom. Bola to zmes matematiky, logiky a frustrácie, ktorá ťa naučila premýšľať dopredu. Každá chyba bola výbuch. Každé víťazstvo znamenalo triumf. A keď si konečne prešiel level, cítil si sa ako král DOSu. Rok 1993 bol zlomový. Objavila sa hra The Incredible Machine, ktorá zmenila spôsob, akým sme vnímali logiku. Všetko do seba zapadalo. Balón, ventilátor, rebrík, myš. Mal si pocit, že si malý génius. A v tom istom roku prišiel aj vlak. Česká hra, ktorá sa stala legendou. Jednoduchý koncept. Jazdíš, zbieraš, nesmieš naraziť. Ale s každým levelom si sa viac potil, viac premýšľal a viac sa smial sám sebe. Ja osobne by som možno ešte niekde vyhrabala svoj starý deníček, v ktorom som mala napísané heslá, ktoré ti odomýkali ďalšie a ďalšie levely. Len o pár mesiacov neskôr prichádza Doom. ID Software z roku 1993 otvorilo bránu do pekla. Vlastne doslova. Brutálna, rýchla, hlučná a návyková. Prvá naozaj masová 3D strieľačka, ktorá zmenila herný svet. Keď si to spustil na 486 a rozbehol sa koridorom, vedel si, že už nie je cesty naspäť. Doom bola revolúcia a každý, kto ho hral, si ten moment podľa mňa pamätá. V roku 1994 nás Chris Sawyer posadil za volant Impéria. Transport Tycoon
Hra, ktorú naprogramoval takmer sám. Budoval si železnice, plánoval linky, sledoval ako rastú a popri tom si sa učil ekonomiku. A to všetko ešte skôr, než si vlastne vôbec vedel, čo to slovo znamená. Bol to svet, kde si mohol byť bohom dopravy. A všetko sa hýbalo podľa teba. Transport Tycoon by ste ešte dnes mohli nájsť na Steame ako OpenTTD. A ja so svojimi pipikmi sa pri herných večeroch k tejto hre ešte dnes vracáme. Ano, čože ahoj. Můžeš mi říct, proč si postavil tu železnici oplocenou a před chvilkou se do ní snažil narvat silnici? Však ona je poplotená preto, aby tam nechodili cigáni. Prosím, čuj si. Aby mi nekradli kolaje. Tak teď půjdu ukrást ten plot, to si jako vyhrál, že si ukradnou plot i koleje. Ale neukradnú kolaje. Právě, že ukradnou plot i koleje. Rok 1995 patril smiechu a priateľstvu. Alebo zrade. Worms od Team 17. Malé červíky s obrovským arsenálom. Bazuky, banány, sveté granáty. Každý zápas bol séria nečakaných výbuchov a smiechu. A každý pád do vody bol tragédia, aj vtip zároveň. Bola to hra, ktorá spájala ľudí a potom ich od seba oddelovala, ale s úsmevom. A potom prišla polovica 90. Éra farieb a rýchlosti. Jazz Jackrabbit z roku 1994 od Epic Mega Games. Zelený zajac s laserovou puškou a postojom rockovej hviezdy. Behal si, striol a počúval hudbu, ktorá znela, ako by sa z DOSu stal DJ. Bolo to bláznivé, rýchle, nepredvídateľné. A práve preto to všetci milovali. Rok 1996. Dve legendy, každá iná. Najprv Diablo od Blizzardu. Tmavé, desivé, pomalé. Hra, ktorá nás naučila, že aj ticho môže byť strašidelné. Každý krok dolu do katakomb, každý zvuk, každé kliknutie, všetko budovalo napätie. Tristan, jeho hudba a Deckard Cain, to boli ikony. Diablo bola hra, ktorá mala dušu. A potom prišiel Crash Bandicoot, oranžové tornádo, ktoré sa na PlayStation preháňalo po džungliach a zbieralo jabka. Väčšina z nás ho poznala len z obrázkov v časopisoch. Stačilo vidieť ho raz a vedel si, že začala nová éra her. Konzole, farby, nové možnosti, ale aj tak sme v srdci ostali tam, kde všetko začalo. Tam, kde pískala disketová mechanika, kde sa hry načítavali minúty a my sme aj tak čakali, pretože sme verili, že na konci tých pár pixelov nás čaká svet, ktorý za to stojí. Možno mali tie hry len 8 bitov, ale nám to tenkrát stačilo. Všetky tieto hry spájalo jedno. Duša. Neboli dokonalé, neboli realistické, ale mali srdca. Hrali sme ich s očami do Korán, s napätím, s radosťou, s kúskom trpezlivosti. A dnes, keď zapneš emulátor a počuješ to pípnutie, vidíš starý DOS, nehovor mi, že v tebe nič neožije. Ten malý hráč, ktorý verí, že aj pár pixelov môže zmeniť svet. A možno na chvíľu, keď spustíš starý vlak alebo prehistorika, zistíš, že svet vtedy bol jednoduchší, ale aj krajší. Ktorá z týchto hier bola tvoja prvá? Pamätáš si ešte, ako vyzeral tvoj prvý počítač? Alebo ten moment, keď si poprvýkrát stlačil Enter a svet sa rozbehol? Budem rada, ak mi dáte vedieť do komentárov. Ak sa vám toto video páčilo, daj like, odber, napíš nám komentár a podporíš tak moju ďalšiu tvorbu. Na akú tému sa cez Fialovú lupu pozrieme na budúce?